Dobrý deň, vítam vás Jožko Ferko, bývam v Hniezdnom a toto bude môj YouTube kanál a tu budem natáčať hry. Tu kým sa pripravím a všetko. Si lacná jak gastráč, nemáš No, teraz skúsiť nejakú polohu. Takže ahojte všetci, vítam vás po už ani neviem akej dlhej dobe pri novom videu. Medzi časom som natočil akože dosť veľa vecí, ktoré som zase samozrejme nepostrihal a ani nevydal, ale keďže mám nové auto, ktoré už ste videli, je to V212, tak V211 budem predávať. Dneska na nej začíname chystať meranie na moju bakalárskú prácu, ktoré sa bude týkať náporového chladenia brzdových kotúčov, ktoré pôjdeme merať. Teraz by mala prísť taká akčná hudba. Ktorá sa bude testovať na Slovakia Ringu. A chcel by som vám dneska ukázať celú dokumentáciu toho, že vlastne čo nás čaká. Ale dneska začíname tým, že dneska si odstrojíme predok, čo sa týka kolies. Začneme si chystať prototyp na jednu stranu, ktorý si ukážeme, že čo tam bude. Takisto si ukážeme spôsob toho chladenia, ktoré budeme používať. Takisto si ukážeme spôsob, akým to budeme merať. Myslím si, že to bude fakt dobré. Bude to skvelá skúsenosť a hlavne som sám zvedavý, že čo sa nám podarí namerať. Takže bude toho akože dosť veľa, čo sa bude dať, ako to povedať, čo sa bude dať tvoriť na tento YouTube. Všetci, jak sme, ale všetko, čo medzi nás, tak sme aj my s ním, tak sa držíme všetko okolo, čo máme s nami a z nás. Sme všetci tu a všetko, čo sa dá. Takže dosť bolo tliachania, poďme začať robiť niečo zmysluplné. No, takže vítajte v priestoroch tejto novej garáže. Tak máme tu tento strieborný šíp. Budeme robiť takúto vec. Tieto predné brzdy, čo sú tu, tak sú chladené a vrtané, čiže sú vnútorne chladené. A sú chladené ešte aj tými dierkami, ktoré môžete vidieť presne tu niekde, hej. To znamená, brzdy robia takú vec, že brzdia auto, to všetci vieme. Avšak ide o to, že pri zväčšenom alebo zvýšenom nápore brzdenia vzniká tzv. Brake fading, sa to volá. A je to teda vec, kedy dochádza vlastne v podstate k zníženiu schopnosti brzdiť vozidlo. Hej, to znamená, že vy brzdíte, ale absolútne to auto nechce spomaľovať. A práve preto som teda sa rozhodol, že budeme robiť prototyp externého chladenia. Jedná sa o klasickú termoizolačnú rúru pri vzduchotechnike, ktorá sa používa na odvádzanie alebo privádzanie vzduchu. A z toho prípravku pôjde rúra, ktorá pôjde cez predný nárazník a cez v podstate otvor na hmlovku. To znamená, že jednu hmlovku budeme demontovať. Merať to budeme takým spôsobom, že budeme mať naraz ofúkovaný jeden kotúč, čiže jedna strana bude kompletne ofúkovaná a druhá strana bude kompletne v pôvodnom stave. Celý čas budeme používať monitorovanie teploty pomocou termočlánkov typu K, ktoré majú rozsah teplot od minus 220 až po plus 1350 stupňov Celzia, čo nám zabezpečí, že aj v prípade, že hitneme na brzdách nejakých možno 600-700 stupňov, tak tieto termočlánky to proste zvládnu. Keďže pôjdeme merať spôsobom, že budeme merať jedno zahrievacie kolo, jedno ostré kolo a jedno ochladzovacie kolo, tak budeme krásne reálne v čase vidieť, ako sa správa kotúč, ktorý je externe ochladzovaný ešte prívodom náporového vzduchu, hej, ktorý bude dodávaný do kotúča. A druhá strana, ktorá bude pôvodne v sériovom stave, tak krásne uvidíme priame porovnanie v reálnom čase. Takže na toto všetko sa dneska zameriame. Pripravíme si celé auto komplet na to, aby sme si mohli vyraziť na trať a ešte predtým všetkým to pôjdeme odtestovať, či nám to reálne vyhodnocuje graf tak, ako si predstavujeme. Aha. Tak asi v 200-ke bolo málo šrobov na tom dekli.
Takže včera sme zistili pri teste, že tento spodný kryt motora už tam nebude musieť ani byť, lebo je odlomený a otrhnutý, takže to bude musieť dať celé dole. Skúsime rozobrať aj stranu, kade pôjde ten nápor toho vzduchu. Dobre, dekle som dal dole, tam je jeden, tu je druhý a tu má byť pred ním ešte tretí, ale ten už to má za sebou. Ešte je aj roztrhnutý. To by sme mohli vygabať aspoň, už keď nič iné. Dobre, zistil som pár dobrých postrehov, takže si ideme povedať. Tá prvá vec je, že táto hmlovka musí zvonku, to už ale vieme. Takto nejako to tam bude, umiestnené ten chladič. Náduch. A to by nám nemuselo ani chytať potom už do kolesa, takže to je fajn. Akurát tá rúra je krátka, takže budeme musieť vypredlžovať. Takže prišli sme na to, že teda ofúkovanú stranu nebudeme robiť pravú prednú, ale ľavú prednú. To znamená, že na tejto strane ukážem vám, kde budeme umiestňovať teda. Na tieto skrutky sa budú robiť také L-kové úchyty, špeciálne pre tieto termočlánky, čo tu máme. Tu sa spraví pekne L-ko. Do toho L-ka sa to krásne našrobuje na tento fantastický závit, ktorý tu je od výroby. No, a tie budú vlastne, tá styčná plocha s tým kotúčom bude zhruba niekde tu. No a tu na už je rúra, ako bude pripravená. Tu mal byť prípravok, ktorý sa mal pôvodne umiestniť na ten kotúč. Nejak takto, z opačnej strany samozrejme, takže si ho predstavme takto za kotúčom. Avšak kvôli nedostatku miesta, kvôli ložiskovému domcu a komplikovanosti tých ramien, ako sú usporiadané, tak ten ofúk toho kotúča bude vyzerať nejako takto. Budeme chladiť túto stranu a uvidíme, čo nám to povie. No a tu napôjdeme zase L-ko, lebo tie termočlánky musia byť umiestnené na rovnakom mieste. No, takže do garáže nosím viac vecí, jak do školy, to ako cením. Tu sú ešte koberce ináč z 212, ktoré musím zobrať z tohto bytu preč. A tu sú smeti, ktoré musím vyhodiť. Takto nejak to vyzerá. To, čo nás čaká, základ je, že sme vymysleli včera úchyt, akým spôsobom si uchytíme tieto snímače. Konkrétne tento jeden. Táto časť toho L-ka príde namiesto vlastne tohto tepelného štítu sem a do tohoto priamo sa bude šrobovať vlastne to teplotné čidlo. To znamená, že tým zabezpečím na oboch stranách rovnakú pozíciu. Čiže budeme sa dotýkať toho kotúča. No a toto budeme musieť tú rúru uchytiť, čo najviac to pôjde na túto pozíciu, aby to ten kotúč proste zvládal. Takisto to musí byť na elemente, ktorý sa hýba aj s tým, aby keď zatočím kolesami, no a tým pádom toto bude uchytené niekde o toto. Pôjdeme dopredu, tu musíme vytiahnuť hmlovku celú von, týmto otvorom budeme nasávať vzduch namiesto tej hmlovky. Jogurtík pekne dopríjemná, jahodový. Ahoj děti, já jsem Macko Dobrá nálada a najlepší je tato jablková dětská výživa. Pokud to jsem dojebal teraz, to je rušková výživa, že? Sorry, môžeme ešte dať? A to nie. Čo ste robili na bakalárke, venčil krávy? Dobre, takže tento držiak tu, hore tento, tak to musím odpíliť, že tu. A zajtra sa bude doľaďovať vstup na hmlovke. Obišlo sa to cez priečný stabilizátor, aby to vlastne, vyskúšali sme si aj koleso nahodiť, aby nám to nedeformovalo. To funguje. Zajtra sa nahodia snímače, ktoré sú, vyvedú sa káble dovnútra, napojí sa počítač, pôjdeme vyskúšať, či to meria to, čo to má merať a uvidíme reálne, čo to. Snímače som si vytiahol, wow, to bolo strašne teda fakt ťažké. Idem ich dostať do auta, napojiť na tú riadiacu jednotku, zapneme počítač, zapneme Python, skúsime to spustiť. Vyskúšame to, že či to namerá už teraz nejakú teplotu. No a začneme si chystať úchyt na túto slávnu rúru. Vyrobil som brutálny náduch, že som proste spravil tvár, ktorý už hmlovka mala. Hej, keď to bude takto vnútri, tak na toto sa iba nasadí proste rúra. Hej, teraz je to tam len tak chytené, aby sa nepovedalo, ale ja to idem, počkajte, vytiahnuť von. Čiže to by sme mali, tu na to príde rúra, na tento kus a to sa nám tam ešte podarí aj stiahnuť. Ja vám hovorím, toto je už úplne že vymyslené. Kde máme tú rúru?
A toto sa vám bude diať, keď budete tráviť veľa času sami. No. My chceme nejaký tvar, aby to malo, že? Wow! Wow! Čo to je? Čo to je? Čiapka! Čo ti jebe? Čiapka! Takže už sme tam, kde chceme byť pomaly. Takže za mňa top. Vstup máme. Vyzerá, že to fungovať bude. Ako blížime sa tam. Len tie snímače nesnímajú. Snímače nesnímačujú a to je problém trošku. Takže ideme to dneska zabaliť a pokračujeme ráno. Takže prišli sme do Žiliny pre pomocnú silu, ktorá nám zabezpečí technickú podporu na našej základnej doske a trošku nám povie viacej k tomu, že čo sa tam udialo, prečo to prestalo merať. Dobre, tak počkaj, majster, tak teraz musím iba povedať, že na čo sme vlastne prišli. Že máme problém, že teplota na tom článku je minus 22,3. Ale v skutočnosti tá teplota má byť okolo 14 stupňov, hej? Čiže ideme dávať nejaký offset. Čo som povedal? 38. Sila matematika. Takže offset je okolo 40 stupňov, dobré. No ale teraz to píše už iba minus 20. Daj tam 35 na obidva. Uvidíme, čo to spraví Na teraz. obidva. Nedávaj tam toto. A však to prehrám, vieš, to je chvíľka. Dobre. No a medzičasom som ja urobil čo? Nič. Lebo proste sedím a dívam sa ako bager na tvrdú hlinu. Ale mal by som spraviť aspoň toto, ten koniec. My tu už máme tento vstup. Akorát teraz bol taký dobrý postreh, že viete, čím spôsobíte to, aby ste rýchlejšie dokázali prúdiť vzduch, no tým, že zmenšíte priemer. A ja som tam fúkol, že 100 rúru. No dobre. Takže bude tam 100 a prechod do 80. Ako to vyzerá teraz? Máme, že 18 stupňov a 18 stupňov zhruba. Kolíše to zhruba. Nice! Ale už sme bližšie k tým 14. To už sme v rámci tolerancie. Už sme v tolerancii, plus minus 5 stupňov. Nice. Teraz. Let's go, ideme to poskladať a vyskúšať. Dobre, teraz toto máme. A teraz to ideme akože do toho dať. Pozrieť sa na to, že ako to tu vlastne teraz vychádza. Keď to dám sem. No toto hneď vidím na šupu, že je čistý prúser. Takže počkaj. Dobre, to už som fixol, jednu vec. Teraz... Kto? Čo? Kto? Že kľúcka tuning? Hej. No mám to, kámo. Bože, my sa už blížime k tomu, k čomu sa chceme blížiť. Čo nevieš, do piče? Au. To je fajn. Potrebujem teraz skrutky nejaké z týchto. Kámo, toto není možné. Dobre, priatelia, máme tu... Aha. Ups. Tá pozícia mi trošku nesedí. Že to má byť takto, ale toto... No nevadí, tak to spúčim. Počkaj, nie. No, hej, nesedí. A to som mohol ináč myslieť trošku skôr. Aspoň vyskúšame pevnostné vlátno, kámo som kličí. Chcem to potreba potočiť. A to čo si to? Do píči, nie, ale... Dobre, sme to zlepili. Áno, veď držať to drží, len to proste nemá tú pozičku, ktorú by sme potrebovali. Dobre, uvidíme, čo to povie, keď sa to zahne.
idem si začať upratovať iba tento bordel všetok okolo, aby sme mohli nahodiť kolesa a isto vyskúšať, aspoň či to niečo zvládne namerať vôbec. Ale zatiaľ sa mi to celkom páči. Kúkame na to z diaľky. Toto podri sa keď dáš takto iba. Tak ideme brzdiť. Niečo chytám. Myslíš, že chytám tie termočlánky? Neviem. Zistíme, že keď sa dohozíme, či budú že teplý kotúč a teplý termočlánok. 50-160, ale samozrejme nemecká diaľnica. 160 plné brzdy. Že do vlogu, že taký product placement ináč. Čau môj. Ďakujem, že mi pomôžeš so všetkým. Toto je také little bit behind the scenes. Tuto už vidíte túto vec. Tuto už je ďalšia vec. Tu je luster, ktorý ide samový domov, lebo sa rozhodol, že si ho necháva. Tu sú topánky. Ale Braško, ty ideš! No a my už máme techniku pripravenú a ideme odštartovať veľké finále. Takže priatelia, sme pred veľkým finále. Chcel som vám povedať vlastne, že zajtra sa ukáže všetko to, čo sme navrhli, čo sme skonštruovali, zhotovili, nachystali. Že či to nameráme reálne a že ako si budeme počínať na trati. Moc sa na to teším. Verím pevne, že vám ukážem zábery, ktoré ste ešte nevideli a že vám to dokážem podať spôsobom, akým to dokážem iba ja. No a ja už tu nejdem tliachať, idem si začať chystať auto na zajtra, najnevyhnutnejšie veci, takže si to spoločne nachystáme a vidíme sa ráno na raňajkách. Potrebovať zdvihák, tyčku na zdvihák, zoberieme si aj kozy pre istotu, čiže kozy, vozy, je to paráda, zoberieme si so sebou jeden čistič na brzdy. Zoberieme si so sebou určite handru, aspoň jednu, dve. Zoberieme si pasku. Paska je náš najlepší kamoš, už to vieme. Zoberieme si, určite potrebujeme hasiaci prístroj, keď je to úplne najmenšia verzia, ten veľký neberiem. Lebo kdyby nieco ako, aby sme, jak se říká, akoby neuhořeli, že jo. Teraz potrebujeme zobrať za sebou určite olej. A môžeme si naložiť veci a tým pádom budeme asi pripravení. Túto handru zoberiem na ten olej, teda tieto dve zoberiem solo a hádžeme to do auta. A ešte sa zastavíme na druhej garáži pre istotu pre dve gumy. Ak by náhodou zlyhal takýto faktor dôležitý, tak aby sme eliminovali, lebo predsa len Orechová potvonie 2,5 hodiny cesty a keby nám reálne zlyhalo meranie... Čo si povedal? Orechová potvoň? To je sa tak volá, seriózne vážne akože. Tu máme ešte náhradné základnú dosku ESP32 a jeden analogovo-digitálny prevodník a základnú dosku, čiže také, jak sa hovorí, náhradné diely na samotnú bakalárku, takže to bereme. Budeme potrebovať ešte momentovací kľúč. Bracho, ale si strašné speedy chytil. Hej, strašne. Ja sa teším už, vieš, fakt veľmi sa teším na zajtra. No a ešte si zoberieme určite golu, aspoň základ, lebo bohužiaľ sa tam môže vyskytnúť čokoľvek a môže to byť fakt problém, takže... A podľa mňa by si mal zobrať, bracho, ešte aj kladivo. No, to je vždy dobrý nápad. Kladivo a vždycky sú vždycky... Ja neviem, čo ďalej, už nič asi také. Ešte by si mal spraviť nejaký múdry odkaz, dáš. Ešte by sme si... Je múdry odkaz? Hej. Bez ohľadu na to, čo si myslia vaši blízky, vaše okolie, kdokoľvek z vašej rodiny, alebo proste ktokoľvek iný ako vy sami, tak by ste aj napriek tomu mali počúvať to, čo chcete robiť vy a vaše srdce a ísť si za tým. Nech je to čokoľvek, kým sú to není vyslovene, že zlé veci. Hej, jasné, že drogy a tieto srandy, to ako až po zábave.
Ale nie, ale ja tam idem už dotlačiť bracho to auto, proste plné. Ale proste choďte si za tým, čo vás baví. A určite si priority, však čo vás živí? Pretekanie alebo robota? Ešte ladíme posledné úpravy. A keďže to fungovať bude, tak zajtra uvidíš, ako naftový Mercedes vyplieska GT3 RS. Bože, som si zase... To si extrémne uveril. A to zase budú komentáre. No tento kokotko si čo ako myslíš, že si kúpil z AliExpressu kombinézu a už teraz je pretekár? Si kúpil kombinézu z AliExpressu? Nie, Braško, to je z Race Shopu z Košic. Ale oni ho majú určite za A toto neceníte, lebo máte 7 rokov, vy hajzli. Daj tam viacej tej pásky ešte. Aha. To si neprelepil, Braško. Dobre, veď chill. Tento kúsok bol asi... Prečo máš čierne ruky už? Vieš čo, chytal som sa oleja. Ja. Však let's go. Vidíme sa zajtra. Teším sa. Tak vidíme sa tam. A ešte raz skús povedať, že vidíme sa. Píče, susedia spia. Vtedy ma trafo, vieš, má tam aj menovku. Pekná Marcinovka. Počkaj, čo ak by reálne videl takéto video, že Peťo Marcina povie si, že jaké dobré video točia chalani, ale... To bol on, že... To prečo? Bracho, neviem. Nie, to bolo kolo. Ticho? Jaj. Že ticho? Jaj. Dobre, tak vidíme sa zajtra a verím, že si to spoločne všetci užijeme. You must be blinded by the lights. We came to shine here. Watch it look daytime in the night.